vytvoríme si kváder. Rozmery nášho kvádra sú tu na tomto technickom výkrese, kde máme nárys, bokorys a pôdorys. Pôdorys nášho kvádra je štvorec s rozmermi 50x50 mm a výška nášho kvádra je 100. V programe FreeCAD si vytvoríme nový súbor, vytvoríme si náčrt, vyberáme si rovinu náčrtu. Pri vytváraní kvádra máme niekoľko možností, ktoré, ako budeme vytvárať tento objekt, stále kreslíme nejaký náčrt, ktorý budeme vyťahovať. V našom prípade my si nakreslíme štvorec, ktorý budeme vyťahovať do výšky kvádra. Takže zoberieme si štvorec alebo obdĺžnik, enuholník, nastavíme mu horizontálnu a vertikálnu vzdialenosť alebo dĺžku tých úsečiek na 50. Čiže máme pôdorys nášho kvádra. Ak je všetko správne nakótované, dávame close. V modeloch sa nám objavil náčrt, ktorý sme vytvorili. V tasks, v úlohách vyberáme nástroj vyťahnutie a vyťahujeme na výšku 100. Kolieskom myšky si vieme zmenšovať a zväčšovať zobrazenie našej plochy. Kliknutím pravého tlačidla a ťahaním myšky vieme presúvať. Kliknutím ľavého tlačidla a ťahaním vieme otáčať trojrozmerný objekt.